Je pojem aktívny vitamín C fakt, alebo ide len o marketingový ťah? Určite ste už počuli o rôznych sérach s aktívnym vitamínom C. Jediná aktívna a biologicky dostupná forma vitamínu C je kyselina L-askorbová. V zložení produktu, teda v inci, ju môžete nájsť ako ascorbic acid. Všetky ostatné druhy vitamínu C sú len deriváty, ktoré sa považujú za neaktívne, pretože sa musia až v koži premeniť na kyselinu L-askorbovú, aby mohli začať pracovať. Veľká nevýhoda, prečo výrobcovia v produktoch málo kedy používajú kyselinu L-askorbovú, je tá, že je veľmi nestabilná, rýchlo zoxiduje a teda sa rýchlo pokazí. Preto ju nájdete väčšinou v malinkých ampulkách alebo naozaj vo veľmi malých množstvách. Ostatné druhy vitamínu C sú jeho deriváty. Derivát znamená to, že je to odvodená látka alebo jednoduchšie povedané pretransformovaná látka z aktívneho vitamínu C, teda kyseliny L-askorbovej. Výhoda týchto derivátov je to, že sú omnoho stabilnejšie, dlhšie vydržia a teda aj produkt sa tak rýchlo nepokazí. A na rozdiel od kyseliny L-askorbovej sa niektoré tieto deriváty môžu rozpustiť aj v oleji. Avšak nie sú také účinné ako klasická biologická forma vitamínu C, kyselina L-askorbová, ktorú som aj ja zaradila do mojich produktov značky Barbora Lori. Takže pokiaľ vás budú lákať na sérum alebo produkt s aktívnym vitamínom C, treba v zložení hľadať kyselinu L-askorbovú. Pokiaľ sa tam nebude nachádzať, tak viete, že je to len marketingový ťah.